Oscar od Roma, aj po pár hodinách zajtra. Cieľi, držím palce, nech sa vám darí. Thank you.
A 99. už pre vás dvojica Tomáš Bernát, Simona Jarkovská a poprosím vás, opustite svoje miesta na chvíľku, pretože vám patrí tretie miesto v triede P1. So svojím Suzuki Swift ste absolvovali, verím, že bez väčších problémov celé toto podujatie. Simona Lispe, 1, Tomáš Berna, Simona Jarkovská, štartové číslo 99 aj Suzuki Swift.